Ahojte poslucháči, priatelia. Vítam vás na Slovak Kron klube podcaste. Moje meno je Janik a vedľa mňa je Erika. Ahoj Erika. Ahoj Janik. My sme obidvaja členovia Slovak Kron klubu, ale keďže ja dneska vyspovedám Eriku, ona nám povie, ako dlho je členka a môžeme začať tým, ako si sa dostala vôbec ku Slovak Kron klubu. Tak možno na úvod ešte poviem, že mám Crohnovú chorobu, ktorú mám od 10 rokov, čiže nejakých tých 15, približne 14-15 rokov. A k Slovak Kron klubu konkrétne som sa dostala na internete, kde sme si niečo s mamkou asi hľadali viac o tom. Neviem presne, kedy to bolo, ale viem, že som sa prvýkrát zúčastnila edukačného stretnutia v Žiline, ktoré bolo spojené s valným zhromaždením, a to bolo v roku asi 2016, lebo viem, že som mala približne 18 rokov. Takže to bol taký prvý už konkrétny styk s týmto klubom a s ľuďmi, ktorí sú jeho súčasťou. Áno. Ja len rozmýšľam, že ja som asi o rok viac v klube, alebo o 2. Tie roky už sa tak míňajú, zo začiatku som to počítal a teraz už sa v tom začínam strácať. Takže ten čas ide veľmi rýchlo. Ešte možno by som to tak nejako doplnila, že po tom stretnutí, tým, že som bola ako relatívne mladá, mala som okolo 18 rokov a mala som iné starosti na hlave, čiže keďže mi začínala vysoká škola, a nejako som sa nevedela v tom momente stotožniť s tým klubom. Čiže ja som to tak sa odmlčala na niekoľko rokov. A znovu som sa stala členkou približne v roku 2020. Takže myslím, že si dlhšie v tom klube. Stotožniť znamená, že si mala problém rozprávať o svojej chorobe, že si nebola zmierená s tým, čo ťa v živote postrehlo, alebo bol to iný dôvod? Nejak podvedome to mohlo byť aj tým, nevylučujem to, ale prišlo mi, že tam nejako nesedím v tom momente. Možno to bolo aj veľmi krátky styk s tým klubom, pretože som každú voľnú chvíľu trávila prípravou. Mali sme také testovnice na vysokú školu. Áno. Takže tieto som každú voľnú chvíľu aj počas valného zhromaždenia, musím sa priznať, vyplňala, takže som sa ho ani nezúčastnila, lebo som vlastne nerozumela, kto je v tom klube, kto tam kandiduje. Nejako mi to nesadlo. Možno nebolo to asi v tom momente pre mňa. Ono v podstate aj v tom roku 2021, alebo teda 2020, to asi ešte bolo, nebolo mojím cieľom v prvom rade sa stať alebo znovu stať členom, ale už konkrétne pomáhať pacientom s Crohnovou chorobou, čiže byť jednak aj možno na tej opačnej strane. Takže možno v tom momente to bolo, som to cítila opačne inak. Áno, preto som ti položil tú otázku, pretože veľakrát sa mi stáva, že keď oslovím známych, ktorí majú IBD ochorenie, tak nechcú o tom počuť viac, ako je nutné. Čiže nemajú ani záujem prísť vo svojom voľnom čase a o tom rozprávať. Ako keby maximálne navšteva u lekára, tabletky a počuť o niečom inom. Čiže ťažko povedať, prečo to je. Niektorí s tým nie sú vyrovnaní natoľko, aby o tom vedeli rozprávať v okolí. Alebo prídu do klubu a v podstate si tam nenájdu tých ľudí, že im to nie je proste také sympatické alebo zaujímavé natoľko, aby sa tam vracali. Ako ja rozumiem aj týmto ľuďom, lebo možno až tak nežijú, alebo ich to až tak neovplyvňuje to ochorenie. Že žijú si svoj každodenný život, ktorí si žili do stanovenia diagnózy, plus musia ísť raz za čas k doktorovi, plus musia brať nejaké lieky. Je to možno aj veľakrát vtedy, keď ten človek mal nejaký zabehnutý život a to ochorenie ho postretlo niekedy neskôr,
pre mňa to bolo tým, že sa to stalo tak skoro, tak ja s tým tak ako žijem celý môj život, ktorý si tak viac uvedomujem. Aj tie všetky rozhodnutia, ktoré som robila, boli už s tým vedomím, takže nedalo sa na to nejako nemyslieť. Áno, máš pravdu, toto som si neuvedomil, že keď niekto má to ochorenie na takej nízkej úrovni, dalo by sa povedať, že stačí 2 tabletky salofalku a viac menej bezpríznakový, tak nerieši veľmi tento stav a naopak, keď má už niekto nejaké operácie alebo zákroky, tak sa snaží o tom zistiť čo najviac. Myslím si, že to môže byť aj tým, no. Čo ti Slovak Crohn Club dal, alebo prečo si sa rozhodla znova prísť a znova sa stať členkou, zaujímať sa, navštevovať akcie? Ten popud, prečo som sa tak nejak znovu objavila, bol v prvom rade COVID pandémiou, kedy sme študovali dištančne a mala som ako pomerne veľa času. Celkom som sa aj nudila, aby som mohla povedať. A všetci moji spolužiaci začali chodiť testovať. A ja som sa inak bála zo zdravotného hľadiska, lebo nevedeli sme, čo ten vírus napácha. A jednak som ani nedostala nejaké odporúčanie od lekárky, respektíve mi to zakázala. Takže som sa cítila doma sama, tak no nebola som sama, ale keď to porovnám so spolužiakmi, tak nepotrebne. My sme boli nejakí tretiaci, štvrtáci, čiže už sme mohli chodiť testovať ako plnohodnotný zdravotník. Ale cítila som sa tak nepotrebne a vtedy mi napadlo, že by som mohla možno pomáhať nejako online z domu, lebo boli vtedy aj nejaké linky, pomoci a tak podobne. No a presne v tom čase iná nezisková organizácia alebo občianske združenie pacientov s iným ochorením zdieľalo nejakú výzvu, že hľadajú dobrovoľníkov, ktorí by pomáhali z hľadiska nejakých vecí, čo potrebovali v klube, ale bol by to online pomoc. A už som im skoro išla napísať, keď som si vlastne spomenula, že veď my máme Slovak Crohn Club, mám klub, ktorý sa týka mňa, môjho ochorenia, že prečo nepomôcť tak. No a vtedy som napísala e-mail Veronike a odvtedy sa to všetko začalo, spustilo a začala som byť aktívnejšia, čo sa týka nejakej pomoci. Potom neskôr Veronika mi navrhla, že veľmi v krátkom čase, myslím, že pol roka potom, čo som sa pridala, bolo valné zhromaždenie, kedy mi navrhla, aby som kandidovala do predsedníctva a odvtedy som vlastne, myslím, že to bol jún 2021, čo som už v predsedníctve, čiže približne rok a pol. Dobre, tak v podstate už si to načrtla, môžeme si povedať v podstate, čo je Crohn Club, Slovak Crohn Club a aká je jeho štruktúra? Slovak Crohn Club je občianske združenie, ktoré má primárny cieľ združovať pacientov, IBD pacientov, čiže pacientov s ulceroznou kolitidou a Crohnovou chorobou, čo sú nešpecifické zápalové ochorenia tráviaceho traktu, primárne čriev. A je to združenie, ktoré sa snaží združiť pacientov z celého Slovenska a na čele je s predsedničkou Veronikou Ivančíkovou a potom máme členky predsedníctva. Áno, dámske združenie. Áno, momentálne to zloženie predsedníctva je veľmi dámskeho charakteru. Myslím, že sme 5 v predsedníctve, takže je nás dokopy 6 a v podstate okrem združovania pacientov je to organizovanie rôznych podujatí, či už rekondičného pobytu, ktorý je takou tradíciou, je to septembrové alebo teda jesenné stretnutie, ktoré trvá približne týždeň a je spojené s oddychom, s turistikou, s rekreáciou, s vymenením skúseností, s takým znovu stretnutím po roku a je sprevádzané aj rôznymi večerným programom, ktorý pozostáva aj z prednášok, čiže je tam aj tá edukácia. A ďalej je to edukačné stretnutie, ktoré je takou májovou akciou, väčšinou je to v mesiac, ktorý je IBD,
mesiac, kde hovoríme o povedomí, o IBD, čiže väčšinou je to v máji. To je vyslovene také konferenčné stretnutie, kde pozývame lekárov a iných odborníkov, ktorí hovoria o rôznych témach, ktoré sa týkajú IBD, aj všeobecne zdravia. Ako napríklad sú tam pozvaní chirurgovia, gastroenterológovia, dermatológovia, reumatológovia, psychológovia, alebo zo sociálneho poradenstva sme mali, alebo teda zo sociálneho aspektu. Aj z asociácie za ochranu pacienta. Áno, a rovnako aj z rôznych výživových doplnkov alebo mikrobiomu a takýchto. Probiotík. Čiže vlastne aspekty, ktoré zahrňajú to chronické ochorenie. Čiže popri tom, ak človek príde na takéto stretnutia, tak nie len sa dozvie niečo zaujímavé z oblasti choroby, z toho odborného hľadiska, ale môže sa aj spoznať konkrétne s tými doktormi, o ktorých možno len počul z diaľky. Určite áno. Je to také prístupnejšie? Áno, dá sa s nimi aj súkromne porozprávať, položiť otázky aj na konferencie, aj mimo konferencie, vymeniť si skúsenosti rovnako aj medzi pacientami. Odfotiť sa s nimi. Odfotiť sa, zdieľať to na Instagrame, všetko je možné. No a ešte by som doplnila, okrem tých takých fyzických stretnutí, ktoré, toto boli také ako každoročné, taký cieľ každoročný, ale sú aj rôzne iné stretnutia, aj vianočné stretnutia a podobne. Sa snažíme vzdelávať aj v online svete, rozširovať povedomie jednak aj v médiách, ale aj organizovať rôzne webináre na rôzne témy a ten priestor aj na Facebooku, aj na Instagrame, aj na YouTube, aj webovú stránku niesť tak edukačne viesť. Takže to poslanie je jednak združovať, ale rovnako aj edukovať pacientov. Čo ešte je dobré spomenúť je, že človek, ktorý príde do Crohn Clubu, tak spozná nielen tých doktorov ako takých, ale spozná množstvo pacientov, respektíve nových známych alebo dokonca kamarátov, ktorí častokrát tiež vedia fundovane odpovedať alebo poradiť v rôznych veciach alebo situáciách, pretože veľa ľudí tam už chodí roky, majú rôzne stupne ochorení. Čiže aj z hľadiska tých pooperačných ťažkostí alebo predoperačných, skrátka, bavíme sa nielen o chorobe, ale aj o živote. Je tam dobrá energia. Ako si spomínala, ten rekondičný pobyt, ktorý je častokrát v prírode, chodíme na turistiky. Každý podľa toho, ako sa cíti, či ide do hôr, na štíty, alebo sa poprechádzať okolo jazera. Všetko je to, ako s kým sa dá naplánovať do daného dňa. No ale teraz by sme mohli prejsť o tom, ako sa stať členom, alebo ako postupovať. Tak v podstate stať sa členom je veľmi jednoduché. Stačí na našej stránke vyplniť prihlášku a následne uhradiť členský poplatok, ktorý je 15 € na rok. A pacient je teda členom. Môže sa stať členom nielen pacient, ale aj rodinný príslušník alebo nejaký podporovateľ týchto IBD ochorení. A ten členský poplatok v sebe zahŕňa množstvo výhod. Nie je to len také nejaké poslanie nejakého príspevku. Jednak je to poskytnutie edukačných materiálov, ktoré zasielame pacientom, ak si o to zažiadajú. A aj rôznych reklamných vecí, ktoré máme k dispozícii. A zároveň je to aj určitá zľava na tieto rekondičné edukačné stretnutie. Čiže tá zľava sa samozrejme odvíja od aktuálnej situácie, čiže neviem nejako takto povedať, ale je to naozaj výhodné. Určite sa to vráti. Vráti sa tých 15 € za ten rok určite. Čiže na to, aby človek sa stal členom, nemusí mať IBD ochorenie? Alebo je to podmienka? Nie. Sú tam také 3 možnosti, keď sa podáva prihláška. Jedno je buď som pacientom,
Jedno je, že som rodinný príslušník pacienta, čiže veľakrát to je mamka, alebo nejaký manžel, priateľ, alebo potom nie som ani rodinný príslušník, ani pacient, ale zaujíma sa o to ochorenie. Možno chce podporiť toto združenie. Čiže v podstate narážame aj na rodičov, ktorí prídu so svojimi deťmi, či už ako podpora, alebo ako rodičia. Áno. Doprovod. Napríklad teraz na najaktuálnejšom rekondičnom pobyte, ktorý bol tento rok, sme mali 2 chlapcov, ktorí mali okolo 8 rokov, ktorí boli pacientami a s ktorými prišli mamka a s druhým prišla babka. Takže sú to ľudia, áno, ktorí potrebujú doprovod, ale sú tam aj starší, s ktorými určite chodia aj priatelia a je to veľmi fajn vidieť takú podporu. A že sa chcú aj oni vzdelávať, lebo oni nielenže prídu, ale chodia aj na tie prednášky, rozprávajú sa s nami, ako oni prežívajú to ochorenie, chcú počuť nás, chcú vedieť, ako aj oni majú pristupovať k tomu. Áno, proste podporujú toho pacienta alebo toho príslušníka rodiny nielen slovami, ale aj tou podporou, že prídu na to stretnutie a zapoja sa tiež do spoločného diania. Je to veľmi fajn vidieť, áno. No, spomínali sme tu aj deti a ja viem, že dávnejšie sa Slovak Crohn Club venovala, respektíve usporiadovala aj takisto pre deti so IBD ochoreniami rôzne akcie. Môžeš nám o tom povedať niečo viac? V minulosti, tak ako vrajím, ja som v klube len rok a pol, tak akože aktívnejšie, takže možno ma budeš vedieť ty lepšie doplniť, ale viem, že v minulosti sa organizoval IBD tábor, ktorého zúčastňovali nejaké detičky z klubu, avšak časom tie detičky jednak vyrástli a jednak bol COVID, takže aj to nám nejak skrížilo plány. A momentálne sme nenazbierali dostatočné množstvo detí, ktoré by sa zúčastnili tohto ročného stretnutia. A jednak bola aj výmena v predsedníctve, čiže ľudia, ktorí to mali na starosti, tam teraz nie sú, takže sa hľadá niekto, kto by mal o to záujem. Ale je to jednou z našich priorít na nasledujúci rok zvýšiť povedomie u detských gastroenterológov, čiže medzi deťmi, a zväčšiť to množstvo pacientov detských, aby sme vedeli organizovať aj nejaké väčšie akcie, lebo teraz je to naozaj len v pár ľuďoch. Áno. Okrem edukačného a rekondičného pobytu sa Crohn Club zúčastňuje aj ďalších edukačných stretnutí, napríklad Hildebrandove dni v Bardejove. Vieš čo, to by som možno skôr povedala, že ide o nejakú takú propagáciu klubu medzi lekármi. Zúčastňujeme sa prevažne z predsedníctva. Sú to naozaj rôzne gastroenterologické konferencie, ale aj iné. Napríklad Hildebrandove dni, ktoré sa konajú v Bardejove, je to Ružgat, ktorý je už premenovaný, ktorý sa koná v Bratislave. Takisto je to Gastrofórum, ktoré sa koná v Poprade. Čiže sú to rôzne akcie, ktoré sú zamerané primárne pre lekárov, odbornú verejnosť. A my sa tam zúčastňujeme ako Slovak Crohn Club a ideme tam prezentovať naše aktivity, podnietiť lekárov, respektíve poďakovať im za to, čo pre nás robia, s čím nám pomáhajú a možno podnietiť ďalšej spolupráce. Čiže mávame tam aj prednášku, mávame tam aj stánok s nejakými reklamnými alebo nejakými propagačnými materiálmi a snažíme sa čo najviac lekárom povedať, že existujeme a že najmenej, čo môžu oni urobiť pre vlastných pacientov, je im povedať o tom, že existujeme a že u nás nájdu a možno nejakú suplementáciu toho, na čo oni, čo je úplne pochopiteľné, veľakrát nemajú čas. Čiže jednak tá podpora pacientská, tá podpora s ľuďmi, ktorí majú skúsenosti vlastné, ale aj podpora odborníkov, ktorí vedia hovoriť o rôznych
rôznych psychosociálnych podporách alebo nutričnej podpore, nejakých výživových doplnkoch vo voľnom čase. Áno. A takisto snažíme sa spolupracovať s Českou republikou, ktorá má taktiež český Crohn Club. Oni sa volajú pacienti IBD. Pacienti IBD. Áno. Áno, to je našou hlavnou prioritou aj spolupráca. To chceme rovnako na budúci rok ešte možno zintenzívniť. Momentálne sa tak navzájom navštevujeme. Oni prídu na naše edukačné stretnutie povedať o ich aktivitách za predošlý rok. My chodíme na Svatováclavskú konferenciu, ktorá je ich organizovaná nimi. Tiež povedať o našom Crohn klube a o spolupráci, ktorú sme mali za predchádzajúci rok. Takisto ich podporujeme vo veľkej letnej súťaže, čo je fotografická súťaž a takto rôzne. Ale teraz by sme chceli možno rozbehnúť nejaký projekt, ktorý bude spoločný. Uvidíme. A čo sa týka medzinárodnej spolupráce, tam je FK, ak sa nemýlim. Je to medzinárodná svetová alebo európska organizácia, ktorá združuje týchto pacientov? FK je vlastne European Federation of Crohn's and Colitis Associations, čiže je to európska nejaká organizácia, ktorá združuje ďalšie asociácie, ale pokiaľ viem, majú už aj organizácie mimo Európskej únie, takže začína sa to tak prelínať aj s tou svetovou a my tam sme ako člen a takisto tam máme aj zástupcov. Veronika je zástupkyňa, ja s Majkou sme zástupkyňami tej mladej, sa to volá FK Youth Academy, čiže akadémia pre mladých, ktorá združuje nejakých mladších členov, ktorí majú záujem niečo robiť v tom klube. Takže takto. Tak Slovak Crohn Club má celkom široký záver, aj čo sa týka spoluprác, aj členskej základne. Vieš približné číslo? Viem, že každý rok sa to mení, pretože niektorí sú tí, čo platia členské len na novo, ale respektíve chcú sa zúčastniť nejakých stretnutí a potom sú tu i dlhoroční členovia, ktorí zase nechodia na stretnutia, ale podporujú klub. Vždy sa to mení, ale vieme nejaké približné číslo? Vieš čo, je to hlavne našou veľkou výzvou rozširovať našu členskú základňu, pretože IBD pacientov na Slovensku je okolo 15 000 približne, plus minus. A stále pribúdajú. Ale stále určite pribúdajú. A ako si už spomenul, čo sa týka členstva v Crohn klube, veľa pacientov alebo veľa našich nejakých aj sledovateľov to členstvo nevnímajú úplne možno správne alebo vnímajú ho inak, pretože členom je pacient, ktorý uhradil členský poplatok a je vlastne v klube. Nie len ten, kto sleduje facebookovú stránku, čo si aj tak napriek tomu veľmi ceníme, aj každého, kto len sleduje stránku. Ale naozaj tie výhody sú väčšie a bola by som veľmi rada, ak by každý to minimálne skúsil, pretože vždy je možnosť odísť, ale za vyskúšanie nič nedajú. Takže ako si spomenul, sú členovia, ktorí možno platili členský príspevok predošlé roky a nezaplatili ho napríklad tento rok, čiže to, čo považovať za člena, je také diskutabilné, ale je to v stovkách, takže je to naozaj ešte číslo, na ktorom je možné pracovať. Ale s určitosťou viem povedať z vlastných skúseností za posledné roky, že ako komunita sme možno nie najväčší, ale častokrát sa stretávame vo veľkých počtoch, čo je veľkou výhodou, že tá komunita sa združuje, zdieľajú sa informácie, rôzne skúsenosti, vznikajú, ako som hovoril, priateľstvá, chodíme aj mimo klubu sa stretávať na rôzne dovolenky a tak ďalej. Čiže ja môžem povedať, že ako člen Crohn klubu je
v mojom živote bolo veľké pozitívum, pretože už som nebol sám na tohto ochorenie, ale spoznal som množstvo ľudí, ktorí toto ochorenie sprevádza počas celého života a v oveľa horších stavoch, ako mám ja. Čiže človek získa takú aj seba dôveru alebo aj povzbudenie, že v tom nie je sám, čo je veľká výhoda. Určite súhlasím so všetkým, čo si povedal. Možno ešte také nejaká vlastná skúsenosť, aby tak na záver, lebo považujem sa za mladého človeka. Neviem, či so mnou bude väčšina ľudí súhlasiť, ale... Jednoznačne. Ale ja som sa v prvom rade do Slova Kron Clubu druhýkrát chcela zapojiť z hľadiska pomôcť iným ľuďom. Ale koniec koncov je to ako všetko v živote recipročné, čiže rovnako veľa mi to dalo, aj keď som to neočakávala. A ak budem úplne úprimná, tak ja som sa napríklad rekondičného pobytu tak jemne obávala. Bol to rekondičný pobyt v roku 2021, čiže ten minuloročný, kedy som už bola v predsedníctve, prišlo mi to ako taká fajn vec tam ísť, aby som vedela, ako to funguje, ale veľmi som sa bála, že čo tam budem robiť týždeň, že je to nejaké stretnutie starých ľudí, lebo znie to dosť tak rekondičný pobyt, ako keby sa tam len cvičila yoga a jedli nejaké cereálie, ale opak bol akože pravdou, je to všetko, len nie stretnutie seniorov a je to naozaj veľmi akčné a veľmi dobrovoľné, to je dôležité podotknúť. Niekto to môže brať len ako dovolenku, na ktorú príde a robí tam čokoľvek, čo on chce, pretože do ničoho nie je nútený. Aj ten program je tam veľmi voľný, nesnažíme sa ho organizovať nejako striktne, všetko je dobrovoľné a tie skupinky, ktoré tam vznikajú, sú veľmi otvorené. Aj ľudia, ktorí tam už sú roky, lebo je dobré možno povedať, že Slova Kron Club bude budúci rok oslavovať 30. výročie vzniku, takže sú tam pacienti, ktorí sú tam naozaj tých 29-30 rokov a je to taká skupinka ľudí, ktorí sa už pozná, ale je naozaj tak otvorená tým novým ľuďom. Aj minulý rok, ale respektíve tento rok sme mali kopu nových ľudí, ktorí boli podľa mňa prijatí naozaj veľmi fajn. A ten čas je tam trávený turistikou, aj ľahšou, aj ťažšou, veľmi dobrým jedlom, oddychom, wellnessom, edukáciou, veľa srandy a je to veľmi, veľmi fajn a určite by som to každému odporúčala minimálne vyskúšať a nemať nejaké predsudky, ako som ja mala. Počuli ste Eriku a jej názor na Slova Kron Club, takže každý, kto doteraz váhal, nech neváha a minimálne nech príde vyskúšať a uvidí sám, ako sa mu to bude páčiť. Moje meno je Janík a ja vás pozdravujem z Slova Kron Clubu podcast. Ahojte. Ahojte.